Počkajte, nejako je vás veľa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Poď moja, nejako to zvládneme. Poďte všetci. Poďte, zlatička. Poď. Chytíme sa za ruky. Hra sa volá Kolovrátok. Má 2 roky záruky. Budete sa v kruhu točiť. Točíme sa, točíme. A ja potom presne určím, kto bude aké zvieratko. Kravička či teliatko. Máte šibalstvo na líčkach? Chyťte sa. Hraj fihovská muzička. Kolo, kolo, kolovrátok. Len mi nepopadajte. Vojdite do mojich vrátok. Keď do vrátok vojdete, krabičku tam nájdete. A ako robí kravička? Výborne. A všetci, ako robí kravička? Dobre, oteckovia. A spolu. Krabičku tam nájdete. Krabičku tam nájdete. Kolo, kolo, kolovrátok. Vojdite do mojich vrátok. Keď do vrátok vojdete, mačičku tam nájdete. Ty budeš chcieť byť asi mačička, však. A ako robí mačička? Ako? Výborne. A spolu. Mňau, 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 mňau. Mačičku